Dnes by som vám chcel predstaviť prémiové bývanie, na ktorého opis mi stačia 3 veci. Bajkalská, unikátny mezonet a spojenie luxusu s eleganciou. Poďme si ho pozrieť. Orechový interiér, drevené podlahy, kovania Buster & Punch a v obývacej časti veľkou dominantou krb z travertínu so vstavanou inteligenciou. Vstavané spotrebiče míle, kvalitný taliansky mramor a pre milovníkov vína 3 vinné chladničky. V hlavnej spálni máme šatník, súkromnú kúpeľňu zo spa a nočnú časť. Dizajnová kúpeľňa s infrasaunou a fínskou saunou, obklady a dlažby Black and White Marble od Talianov. A úplnou topkou je táto súkromná terasa s jacuzzi pre 6 ľudí. Teším sa na obhliadky s vami.